Ako sa cítiš nielen fyzicky, ale aj po tej emocionálnej stránke od nášho programu, od nášho začiatku programu? Po emocionálnej stránke je to o moc lepšie, lebo sa cítim šťastnejšia, spokojnejšia, lepšie spávam. Po tej fyzickej stránke sa cítim veľmi dobre, mám viac energie, môžem s deťmi hrať fotbal s vnúčatami, proste som taká akčnejšia. No, kúpila som si nový bicykel, lepšie sa mi teraz bicykluje, chodím aj na dlhšie vzdialenosti, mám viac energie na všetko. Keď doma upratujem, vyskočím na stoličku, aj hore v poličkách si viem už sama spraviť. Proste mám viac energie, viac síly, cítim sa taká mladšia. Cukrovkárka mi znížila lieky na cukor, čiže mám lepší cukor, lepšie mám nohy, čo teda u cukrovkárov je problém.